Prešporský bál, krásne šaty. Koľko vám trvala príprava na dnešný večer? No na dnešný večer mi príprava trvala veľmi krátko, pretože som bola bohatý program. Po obede som bola na balete Romeo a Julia od pána Ďurovčíka so svojou vnúčkou, čo bol nezabudnutelný zážitok. Bolo to krásne, trvalo to 3 hodiny, čiže tam som sa musela obliecť, potom prezliecť a potom tu mi zostali nejaká hodina, ale zvládla som to, pretože už ako mám v tom prax. Začína nám plesová sezóna. Koľko plesov máte v pláne tento rok? Tak prešporsky som veľmi rada, že sa môžem zúčastniť, lebo fakt je to história, patrí to k Bratislave a som veľmi rada, že pán Vondrák naozaj drží tú tradíciu, pretože ako bolo povedané aj v príhovore, že Bratislava bolo mesto bálov a som rada, že teda sa udržal tento ples a držím palce, aby bol aj pre ďalšie roky. A je to vlastne pripomenutie si histórie a zase možno odkaz pre ďalšie generácie, aby to držali. Tak to som veľmi rada. No a ešte máme teda akože pozvanie a veľmi rada sa zúčastním. Máme veľmi blízko k plesu na hrade ako čestnej stráži pána prezidenta, tak to by som veľmi rada chcela zababsolvovať. Tak tieto dva. Ostávame v Bratislave. Podporujeme Bratislavu. Ďakujeme.